vráťme sa opäť do nášho mesta. Tunajší stánok kultúry si pripravil bohatú ponuku kurzov. Medzi nimi je i čerstvá novinka, ktorá je určená ako inak pre milovníkov umenia. Je známe, že Mestské kultúrne stredisko ponúka viacero voľnočasových aktivít. K ním patrí aj výtvarný kurz pre dospelých, ktorý vznikol ešte len v posledných mesiacoch minulého roka. Podnet dala jedna z týchto účastníčok na vznik tohoto kurzu. Myslím si, že to bol celkom milý krok. Viac menej ona vyprovokovala mňa, aby sme niečo také zriadili a prichýlilo nás Mestské kultúrne stredisko, za čo sme im vďační. Hoci je to výtvarný kurz, nezameriava sa výlučne na maľbu. Snažíme sa odskúšať si rôzne techniky, prešli sme už kresbou, grafikou, vyskúšali sme si vecné zobrazenie, študijnú kresbu. Umelci pod vedením Evy Harmadiovej sa takisto nevyhli práci s keramikou a rovnako je na pláne odlievanie do kovu. Ja dúfam, že každému sa podarilo si nájsť tú svoju parketu, ktorej by možno rád pokračoval ďalej. Je to len čistý relax. Človek celý deň pracuje a potom sa príde zrelaxovať sem. Rád som kedysi maloval ako mladý chalan, ale potom som nejak od toho upustil. Jak to v živote býva, no tak teraz sa k tomu vracám, to je ten cyklus. Odporúčal by som to určite, pretože si myslím, že v dnešnej dobe je potrebné nájsť aj ten ventil. Nie len pracovať, stále pracovať, ale treba aj odventilovať. A takým tým dobrým spôsobom, toto je dobrý spôsob ventilácie. Dve skupiny po 7 ľudí sa stretávajú dvakrát mesačne po 3 vyučovacie hodiny, a to v útorok a v stredu vždy od 18. hodiny a 15. minúty v klubovni tunajšieho kultúrneho strediska. Neviem, či by to bolo možné aj rozšíriť. Uvidíme, čo prinesie ďalej čas. Sú ďalší záujemcovia, ktorí sú vedení v databáze. Ak nikto nebude chcieť pokračovať, dáme výzvu. Členovia oboch skupín by pritom radi svoje dielo odprezentovali na spoločnej výstave. Doposiaľ sa nestretli tieto dve skupinky, možno by boli zvedaví tí účastníci z druhej skupiny, ako robia títo, a je šanca teda, aby sa stretli potom na spoločnej vernisáži. No a dospeláci sa môžu výtvarne zdokonalovať až do konca mája. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.